Generálny prokurátor západnej Virgínie Patrick Morrisey poslal viceprezidentke Kamale Harrisovej list, v ktorom ju žiada, aby podľa 25. dodatku Ústavy Spojených štátov amerických vyhlásila prezidenta Joea Bidena za nespôsobilého na výkon funkcie. Morrisey sa opiera o správu osobitného poradcu Roberta Heura, ktorá kritizuje Bidenovú pamäť v súvislosti s vyšetrovaním nesprávneho uchovávania utajovaných dokumentov. Heurova správa síce Bidena neobviňuje z nesprávneho zaobchádzania s utajovanými dokumentmi, ale poukazuje na jeho zlú pamäť ako na jeden z dôvodov absencie obvinení. Morrisey argumentuje, že Bidenova zlá pamäť a zhoršujúce sa kognitívne funkcie ho robia nespôsobilým na výkon funkcie prezidenta. Podľa neho by viceprezidentka Harrisová mala konať v súlade s 25. dodatkom a prevziať určité právomoci a povinnosti prezidenta. Biely dom a Bidenova kampaň sa obávajú, že zverejnenie Heurovej správy môže zvýšiť obavy voličov o Bidenove schopnosti. 81-ročný prezident sa usiluje o druhé funkčné obdobie a jeho vek a kognitívne funkcie sú už dlhší čas predmetom diskusí. V januári 2023 sa v budove washingtonského think tanku spojeného s Bidenom našla séria tajných dokumentov z jeho pôsobenia vo funkcii viceprezidenta. Podľa Bieleho domu ich objavili Bidenovi právnici v novembri 2022. Ďalšie tajné dokumenty boli neskôr nájdené v Bidenovom dome vo Wilmingtone v štáte Delaware. Morriseyho list viceprezidentke Harrisovej je ďalším signálom rastúcich obáv o Bidenovú spôsobilosť zastávať funkciu prezidenta. 25. dodatok umožňuje viceprezidentovi prevziať určité právomoci a povinnosti, ak je prezident neschopný plniť svoje povinnosti a právomoci. To sa môže stať v dôsledku choroby, zranenia alebo inej udalosti, ktorá ovplyvňuje prezidentovú spôsobilosť. Je však dôležité poznamenať, že viceprezidentka Harrisová nie je povinná konať na základe Morriseyovho listu. Rozhodnutie o tom, či Bidena vyhlásiť za nespôsobilého, je teda v jej rukách.